Ahojte, zdraví vás Miro DJ KG, chcem vás všetkých pozvať 22. októbra v stredu, dnes už na legendárnu akciu Students Clubbing, ktorú som založil pred 6 rokmi, no a práve táto akcia dosiahla status najnavštevovanejšej v Nitre, takže ideme predstaviť so špičkou Slovenska elektronickú hudbu, ktorú máme naozaj úprimne radi. Všetci ste pozvaní, pretože budú vystupovať Martin Cehelský, ja, DJ KG, DJ Musty, DJ Dave, DJ MT z Ministry of Fun, Milan Lieskovský, DJ Robin a na konci Techno Amon. Všetci naozaj ste pozvaní, či už Univerzita Konštantína Filozofa alebo Slovenská poľnohospodárska univerzita, alebo samozrejme aj všetci cespolní, pretože táto akcia je najväčšou a najtanečnejšou akciou v Nitre. Takže naozaj príjmite moje osobné pozvanie, keďže je to môj najobľúbenejší projekt, ktorý robím. Streda 22. októbra Barakuda Nitra Students Clubbing. 6. pokračovanie, vidíme sa tam a hráme do 5:00. Takže sa na vás všetkých teším. Vidíme sa v Nitre, ahoj. 22. október, uvidíme sa tam, Barakuda Nitra, Students Clubbing, my people. Čaute, ja som DJ Dave a pozývam vás 22.10. do Barakudy do Nitry na Students Clubbing. Čaute. Pump and dance.